Horúčavy sa stávajú súčasťou bežného života. Určite sú nepriateľom mnohých z vás. Čo však môžeme urobiť preto, aby sme ochladili naše prostredie? Nemusíme urobiť hory doly. Jedným z krokov môže byť zmenšenie sterilných ploch trávnikov. Môžeme tam vysadiť lučné kvety. Poďme sa na to pozrieť. Lučné kvety absorbujú veľa vody, nemusia sa skoro vôbec kosiť, hnojiť, sú skvelým miestom pre opeľovačov a vytvárajú trvalý porast pestrej zmesi rôznych druhov letničiek a trvaliek. Preto sme sa rozhodli na našej škole zasiať približne na 2/3 trávnika lučné kvety. Síce ich ešte nemáme zasiaté, ale veríme, že čoskoro vám ich budeme môcť ich v plnej kráse ukázať. Teraz sa presúvame na strešnú terasu. Tu na strešnej terase, ktorá už je čiastočne zelená, sú vyvýšené záhony, do ktorých by sme zasadili trvalky a bylinky, ktoré budú dostupné pre všetkých žiakov školy. Dúfame, že aj takýmito opatreniami robíme naše prostredie krajšie a zelenšie. Vidíme sa na budúce.